V tomto videu si ukážeme, ako pohodlnejšie pracovať s Google diskom. Častokrát vzniká situácia, že chceme pracovať so súbormi na Google disku, ale zhodou okolností nemáme pripojený internet, alebo chceme si zálohovať všetky priečinky, súbory v Google disku na svoj vlastný lokálny počítač. Navyše, nechceme pracovať s Google diskom cez prehliadač, v našom prípade Google Chrome, ale chceli by sme s Google diskom pracovať ako s normálnym priečinkom vo Windows, čím je práca o mnoho pohodlnejšia. Na to nám slúži aplikácia, program Google Disk, ktorý si môžeme stiahnuť zo stránok firmy Google. Takže poďme urobiť nasledovnú inštaláciu. Otvorím si Google Chrome. Google napíšem Google Drive Download, čo znamená stiahnutie Google disku. Drive je po anglicky disk, download stiahnuť. A hneď prvá položka Google Drive je program, ktorý práve vyrieši našu situáciu. Tu si môžeme stiahnuť aplikáciu Google Disk. Kliknutím sa nás opýta, či súhlasíme s podmienky použitia Google Disk. Akceptujeme a necháme inštalovať. Inštalácia aplikácie programu Google Disk by mala trvať pomerne krátko. No a po nej si Google Disk aplikáciu nastavíme, stačí ju nastaviť iba raz na začiatku a potom už normálne disk používať. Aplikácia Google Disk sa nám nainštalovala. To, že sa nám nainštaloval Google Disk, sa prejavilo tým, že tu máme ikonu. Po inštalácii sa nás Google Disk bude pýtať na náš e-mail, ktorým sa hlásime do svojho Google účtu a heslo. Takže zminimalizujeme si náš Google Chrome a otvoríme práve okno na prihlásenie sa. Po prihlásení dostaneme uvítaciu obrazovku služby Google Disk. Čiže v počítači sa nám vytvorí priečinok služby Google Disk a súbory budú presnou kópiou súborov, ktoré máme na Google serveri na vzdialenom počítači. A tento náš Google Disk lokálny bude obsahovať všetky súbory a navyše každým pridaním súboru sa vlastne ten Google Disk zosynchronizuje bez toho, aby sme to museli robiť. Takže poďme ďalej. Súbory sa budú synchronizovať alebo presúvať tak do nášho priečinku automaticky. Služba Disk Google si vyberie sama umiestnenie na počítači, ale je vhodné pozrieť si, kde nám to chce uložiť. Takže my vidíme, že chce to umiestniť na disk C, ja to tam nechcem, mám iný disk, takže si to uložím na disk D. Vytvorím si tam disk No a samozrejme možno si vybrať, aby synchronizoval ale niektoré priečinky, nemusíme všetky, ale ja si dám synchronizovať všetky, čiže ponechám a spustíme službu, nech automaticky nám spustí synchronizáciu.
No a teraz ja vidím, že tam, kde som dal cestu na D, sa mi vytvorila lokálna kópia Google disku, ktorá sa bude synchronizovať, naplní sa všetkými súbormi, ktoré tam mám. No a výhoda práce s týmto Google diskom je, že hoci čo do tohto disku vložím, tak sa automaticky zosynchronizuje, zavesí na Google server a ten bude prístupný z ktorého počítača a naopak. Takúto inštaláciu, túto aplikáciu je vhodné dať len na domáci počítač, pretože nechceme, aby nám na tento disk pristupoval hocikto, alebo ak máte školský počítač, firemný počítač, tak ho treba tento disk zaheslovať. Takže tu môžeme vidieť, že disk kontroluje web. No a ak chceme mať ten Google disk, jeho obsah stále rovnako na všetkých počítačoch, tak si tu môžeme ukladať hociaké súbory.